Krásna Je to krajina. krásne. Hádam jedna z najkrajších, čo sme videli. Áno, sa mi to tak aj mne zdá. Čo? Jedna z najkrajších, čo sme To je videli. priehrada. To je ako elektráren. To je elektráren, áno. Kaskáda, vidíš? To je vyvýšenie, to je už znížené. Za kaskádu je znížené. A preto je ten kanál, to je kvôli elektrárna. A váh, aký je rozšírený, pozri sa, aké jaziera sú. Aké jazierko tu, až hen. A je to dobré, že sa o ten vák starajú. No, Vieš, lebo predsa bez ľudského pričinenia. Minuli sme si aj v ďalekohľad zobrali a sme ho nehali zase doma. No ja ja som ho mal v hore, ale som ho moc sme ho nepoužil, lebo pršalo Lebo potom, potom ešte som pršalo, nechcel sme ho kúkať si skál, lebo nepoužívali. potom sme ešte ideme dole teda. A sme ho nechali doma. No tak vidíme bez ďaleko. Aj to vidieť na dálku.